Máme niekoľko minút po majstrovstvách Európy v bikini fitness žien, juniorov a tak ďalej a tak ďalej. Pred kamerou máme Moniku Rosenbergerovú, ktorá získala prekvapujúco pre Slovensko jednu zo zlatých medailí. Keď sa tak zamyslím, Monika, ty si vlastne okrem Olympie, myslím tej amatérskej, nezískala na medzinárodnej scéne žiaden významný výsledok. V podstate si ani nikde nereprezentovala, že ty máš reprezentačnú premiéru a hneď zlatú. Ako si prežívala majstrovstvá Európy? Prezraď. No, bolo to riadne emotívne, ako veľmi som sa z toho tešila, lebo veľmi som túžila mať už teda prvé miesto, tú zlatú medailu a chcela som teda vedieť, aké to je mať to na krku. Takže veľmi sa z toho teším, som šťastná. Teraz som si uvedomil, že ty si vlastne ani na Slovensku nič nevyhrala, tak? Na Slovensku som bola druhá. Majstrovstvá Slovenska. Čiže to je premiérové zlato, hneď je to... Zlatom prvá, áno. Čiže je to zlato hneď z Európy. Keď si videla superky na semifinále, počas semifinále, počas prezentácie, verila si v postup do finále a verila si v medailu? No, bolo to dosť ťažké, si myslím, lebo zblízka hodnotiť superky niečo úplne iné, ako ich vidíte na pódiu. Takže veľmi ťažký odhad, všetky boli fakt, že super. No, veľmi ťažko sa to odhadovalo, ja som len tajne dúfala, že sa posuniem do toho finále. Pravdou je to, že keď som videl vás stať na pódiu, ťažko som nejak typoval nejaké tvoje miesto, ale keď už ste boli vo finále, tie baby, tých 6, tak ja som veril, že medaila bude a potom, keď ste tam ostali 4, tak vedel som, že už vyhraješ, takže vlastne my sme ti verili, myslím, že aj Ľubo Matejčka ti veril a veril ti aj Milan Čižek. Komu by si chcela ty poďakovať za to, že si dostala šancu reprezentovať a vlastne, že si dostala možnosť štartovať na majstrovstvách Európy v Santa Zuzane? Tak celej reprezentácii a celému nášmu týmu a vôbec takisto pánovi Čižekovi, Matejčkovi a všetkým, ktorí mi umožnili vlastne ísť reprezentovať Slovensko na majstrovstvá Európy. Ja sa veľmi teším a veľmi si to vážim a naozaj ďakujem. Keď sa ťa opýtajú konkurentky, myslím na Slovensku, akým spôsobom by sa mohli oni prebojovať do reprezentácie, čo by si im poradila? Tak mať na sebe mákať, no. Jedine tak. Ako dlho ty sa venuješ fitness, posilňovaniu? V podstate ja som cvičila stále, od tínedžerského veku som sa venovala športu, ale vyslovene od minulého leta som sa do toho tak zahrízla, že som sa tomu začala intenzívne venovať. Bikini fitness je skvelá kategória pre dievčatá, ktoré cvičia, v podstate nechcú mať nejaké veľké svaly a pritom majú súťažné ambície. Čo bolo pre teba najťažšie v tejto príprave? Najťažšie, no, sklobiť ten čas s tou stravou, v podstate už človek toho má niekedy naozaj dosť, lebo dvojfázové tréningy, do toho dieta, bez energie, cvičiť, plus ešte pracovať, tak je to náročné, ale keď človek má nejaký cieľ a verí tomu, že to dosiahne, tak všetko ide. Ty si spomínala prácu, mnohí si myslia, že bikini fitnessky to sú nejaké primadony, ktoré majú sponzorov, tí sponzori sa o nich starajú, oni majú vyložené nohy niekde na stoličke a sem tam si idú zacvičiť. Ako to vyzerá v tvojom prípade? Myslím, ten denný režim. Ráno vstanem, prichystám si jedlo, prichystám seba do práce, idem, musím už vlastne mať jedlo za sebou, aby som to zvládala, aby ma niečo iné nelákalo, niekde ide si zakúpiť a jesť. A vlastne potom pracujem po strednom Slovensku, jazdím, takže musím si ten čas nastaviť tak, aby som to všetko stihla, no. Čo sa týka aj tej práce, toho jedla a toho cvičenia, alebo keď sú tie dvojfázové tréningy, tak človek si musí naozaj nachystať seba, jedlo, ísť si odcvičiť, ísť do práce, vrátiť sa z práce, zase si odcvičiť. Je to náročné. Ja som sa to nikdy nepýtal, teraz som si uvedomil a teba sa to opýtam. Čo ti fitness vzalo a čo ti dalo? Čo mi vzalo? Neviem. Čo mi dalo? Dalo mi veľa. Ako veľmi mám rada tento životný štýl, mám rada šport. A v podstate, ako sa tomuto venujem a častejšie športujem a zdravšie sa strávujem, tak môžem povedať, že som vôbec nebola chorá. Fakt som v dobrej kondícii a dobre sa cítim. Aj napriek tomu, že to je náročné aj fyzicky, tak sa cítim oveľa lepšie ako predtým, keď som sa tomu menej venovala. Ja som mal pred časom takú debatu s dievčatami a vrál som, že bikini fitness je pre dievčatá tak do 25 rokov. Myslím si, že máme tu niektoré dievčatá, ktoré sú výrazne staršie. Myslíš si, že bikini fitness je, povedzme, aj pre 25, 26, 27, 30-ničky? Pokiaľ sa na to cítia, tak určite. A fakt, ako keď človek niečo robí s nadšením, tak je to jedno, koľko má rokov. Súhlas. Ďakujem pekne za rozhovor. Ja iba pripomeniem, pred kamerou sme mali Moniku Rosenbergerovú, víťazku kategórie bikini fitness na majstrovstvách Európy. Myslím, že to bola kategória do 163 cm. Dobre si pamätám. Získala pre Slovensko zlato. Gratulujem, prajem všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne.